Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Čaká nás level, užitoční súperi. Bojové pole je posiate mincami a jedmi. Ciele ogrovia musia zomrieť, vyzbieraj mince. Zisťuj typ predmetu, aby hrdina nevypil jed. Medzi mincami sa nachádzajú aj fľaštičky so smrteľným jedom. Ogrovia na nás útočia a ich pešiaci sa pokúšajú kradnúť mince. Zaútoč na nepriateľa, ak to nie je ten pešiak. Máme tu cyklus Valtru, ktorého telo je odsadené o 4 medzery. Na riadku 6 si nájdeme pomocou metódy nájdi najbližšieho nepriateľa tohto nepriateľa. Uložíme si ho do premennej enemy. Ak ten nepriateľ existuje, tu máme otvorené podmienky if, takže ak ten nepriateľ existuje, musíme to odsadiť a ak jeho typ je rôzny od toho pešiaka, tak na neho zaútočíme. Takže na pešiakov neútočíme. Na riadku 10 si nájdeme najbližší predmet a ak ten predmet existuje, ak nám táto metóda nevráti null, tak ten predmet zoberieme, ale iba vtedy, ak to nie je jed. To znamená, nasleduje ďalšia vnorená podmienka if. Preto musí byť tá podmienka aj odsadená od tejto podmienky if o 4 medzery. Takže ak typ predmetu nie je jed, tak sa presunieme na pozíciu tohto predmetu. item.pos.x item.pos Ogrých vojakov si nevšímame. Pomôže nám jed. My zbierame iba mince a diamanty. Code combat. Vyhýbame sa typu jed. A neútočíme na tých pešiakov. V tejto lekcii sme využili operátor nerovná sa.